Ďakujem pekne za pozvanie. Je mi cťou po 2 rokoch zavítať medzi vás. A viem, že to, čo budete počuť, vás možno inšpiruje, možno naštve, možno naserie, ale prosím, nech je to úvaha. Za prvé, diagnóza. Pred 2 rokmi sa začalo hovoriť v niektorých médiách o tom, že sme z krízy vonku, kríza je za nami, nastáva oživenie a podobne. 2 roky prešli a dnes dokonca aj tí, ktorí boli povinnými optimistami, hovoria o návrate veľkej recesie do Európy. Otázka je, sme tak hlúpi, alebo nevieme urobiť diagnózu? Takže k diagnóze. Za prvé, je nepriateľné, aby sa na planete vytvárala tak obrovská majetková nerovnosť, ako existuje dnes, ktorá znamená, že v podstate 3% vlastnia 50% majetku, 5% vlastní 70% a 7% vlastní 90% majetku na planete. To konštatovanie dokonca preniká nielen do rebríčkov Forbesu o poradí najbohatších miliardárov, ale objavuje sa dokonca už aj v iných mienkotvorných médiách. Ale z toho vyplýva druhá otázka. Čo je príčinou tejto obrovskej nerovnosti? Tí ostatní nepracujú, sú leniví, sú doma a pozerajú seriály, alebo čím to je? A tam máte druhú zaujímavú odpoveď. Takmer nikto neanalizuje to, čomu hovoríme reprodukcia pracovných miest. Tá reprodukcia pracovných miest znamená, aké miesta zanikajú, aké miesta vznikajú. Každý bude mať pred sebou IT analytika, ale pri globálnych analýzach zistíte, že veľká časť kvalifikovaných miest zaniká, sú nahradzované miestami, ktoré sú menej kvalifikované a hlavne menej platené. Samozrejme s tým spojí aj ďalšia vec, čo vám hovorí kontrakt s 0 hodinovou výmerou, úplne nádherný anglický výmysel. Nemáte garantovanú žiadnu dĺžku pracovnej doby v týždni. Ste doma na telefóne, čakáte, kedy vás zavolajú. Musíte prísť kedykoľvek do firmy prídete. Ak neprídete, vyhodia vás. Ak chcete hľadať nové miesto, iba so súhlasom vášho vedúceho. Rozvinuli sme to ešte ďalej a je to tzv. Kontrakt s flexibilnými pracovnými normami. Nastaví vám normu tak, že ju nikdy nesplníte v pracovnej dobe, tak ju dobrovoľne doplníte zadarmo po pracovnej dobe. Dnes dokonca ešte guvernér kanadskej banky vyhlásil, že je správne, aby ľudia pracovali zadarmo a nestratili pracovné návyky. Áno, pozrite si tieto vyjadrenia. To znamená, položím si otázku, ak ľudí práce ja budem ochudobňovať, ale budú zhromažďovať majetok tí, ktorí vôbec nepracujú, ale naopak ženú tých ostatných do dlhov, tak tomu budem hovoriť neviditeľná ruka trhu? Druhá skutočnosť. Dneska zoberiete znova checklist Forbesu a máte tam najväčších miliardárov. Carlos Slim Hellu, Bill Gates a ďalší. Ale všimnite si to konštatovanie. Majetok na planete sa napriek kríze zväčšil o 2,3 bilióna dolárov, ale gro majetku získalo pár desiatok tisíc ľudí a druhá zvláštnosť. Ten majetok sa nezvýšil, pretože vytvorili tovary, služby, zabezpečili všeličo. Oni zväčšili hodnotu akcií firiem, ktoré vlastnia. To znamená, hovoríme o reálnom bohatstve, alebo konštruujeme obrovskú architektúru virtuálneho bohatstva, pretože ja mám akcie firmy, ktorú som úmerne nadhodnotil, teraz som veľký boháč, zoberiem ďalšie úvery a tak ďalej. Ale tomuto sa analytici vyhýbajú. To nepočujete o tom, že by niekto priznal, že toto je zdrojom bohatstva. A ďalší problém. Ak je polarizácia obrovskou príčinou a limitom globálnej spotreby. Ako chcete udržať zamestnanosť? Pretože je krásne, keď mám 4-hodinový pracovný deň, ale aký bude môj príjem? Jaký bude môj dôchodok? Jak budem financovať zdravotníctvo? Jak budem financovať školstvo a podobne? To znamená, celá kaskadová vlna dôsledkov, o ktorých treba hovoriť, sa naraz nekomentuje. No ale môžete byť úplne spokojní, pretože od budúceho roku sa HDP v európskych krajinách zvýši, započítame šedú a čiernu ekonomiku, započítame aj prostitútky a dokonca máme metodickú zmenu. Poprvé, ak prostitútka dá domácemu občanovi, tak je to domáci obchod s netrhovými službami. Ak obslúži zahraničného zákazníka, je to export netrhových služieb.
No a v tomto slova zmysle je už spočítané, že HDP Českej republiky sa zvýši o 0,7%, takže netreba šetriť, dlhová brzda je preč, môžem znova míňať a môže znova začať cyklus zadlžovania každej krajiny. Ale samozrejme pre väčšinu ľudí to bude irelevantné, pretože veľká zadlženosť obyvateľstva, ktorá je gigantická, väčšia ako zadlženosť krajín, celkom logicky mužom nedovolí si objednať služby prostitútok, lebo tí nedávajú na úver, ani na kreditku. A z toho vyplýva ďalšia zásadná otázka. Není sme na prahu situácie, v ktorej radšej legalizujem zlodejstvo a čiernu ekonomiku, pretože to predsa povedie k rastu HDP. Samozrejme, môžete sa odvolať na inú otázku, že v Spojených štátoch najväčším faktorom rastu HDP je poprvé nárast kriminality, pretože zväčšili objem väzňov z 1 100 000 na 2 400 000. Náklady na väzenstvo sa započítavajú do HDP a tak ďalej. A po druhé, rast zbytočných operácií v zdravotníctve, väčšinou tých najdrahších. Ale poďme k ďalšej realite. Kolegovia tu krásne načetli dnešný stav. Zdanlivo to vyzerá, že sme bezmocní a nemôže dojsť k zásadným zmenám. Takže keďže som známy katastrofista, šoknem vás tým, že načetnem pozitívnu líniu. Poprvé, rozvíja sa technológia 3D. 3D znamená, že pomocou 3D tlače môžem vytlačiť akúkoľvek súčiastku, akýkoľvek komponent, akýkoľvek výrobok. Tlač 3D ale znamená, že ktorákoľvek malá firma nemusí byť závislá na know-how veľkej firmy a môže vyrábať kvalitné komponenty aj pre tú veľkú firmu. To znamená, prvýkrát môžeme zlomiť situáciu, v ktorej finálna firma limituje subkontraktorov. Určuje im podmienky, mzdy, náklady, ceny, všetko ostatné. Kľúčom ale pri 3D tlači sa stanú materiály. A nebudem vám zbytočne nosiť dřívy do lesa, keď poviem, že výskum na akadémii v Českej republike sa okrem iného vynikajúco orientuje na výskum materiálov aj na úrovni nanomateriálov, kryogeniky a tak ďalej. Je to teda možný intelektuálny vklad Českej republiky do budúcich zmien. Zároveň ale s tým sa rozvíja ďalší systém, ktorý je nesmierne zaujímavý, zvaný Big Data. Big Data znamená, že sme dosiahli situáciu, v ktorej terabajty informácií v reálnom čase od množstva senzorov môžeme sústreďovať, spracovať, vytvoriť virtuálny predpoklad budúceho vývoja a dokonca predvídať poruchy zariadení, ku ktorým dôjde. Big Data ale zároveň znamená, že na základe vašej karty, ktorou platíte, urobím presný profil vás ako osobnosti, kde platíte, čo kupujete, kedy kupujete, jaký je váš príjem, na čo ste kupovali pravidelne a môžem vytvoriť teda psychologický profil vás ako klienta pre výrobcu aj pre banku. Zároveň môžem urobiť jednu vec cez systém cloudu a externého držania dát. Môžem ovládať túto planétu tým, že spravujeme všetky dáta o vašom zdravotnom stave, pohybe, zamestnaní, vzdelaní, spotrebiteľských zvyklostiach, o čomkoľvek. Môžem to použiť v prospech, ale môžem to použiť aj v opačnom smere. A práve systém Big Data spojený s cloudom a s internetom vecí znamená, že vy síce budete mať inteligentný dom, ale v tom inteligentnom dome vás kontrolujem od vášho vstupu až po uľahnutie do postele. Zase plus, mínus. Ale prečo hovorím o týchto technológiách? Lebo oni radikálne zmenia spotrebu. K tomu pristupuje ďalší zlom, spoločenský, zdieľaná ekonomika. Obrovský hit dnes v niektorých krajinách Európy, ale aj v Spojených štátoch. Zdieľaná ekonomika znamená, nepotrebuje každý auto, cez net sa dohodnem a spoločne ideme do práce, môžem si požičať nárade, nemusím ho vlastniť. Nemusím väčšinu vecí, na ktoré musím zarábať a mať druhý, tretí, štvrtý úväzok, nemusím vlastniť. Požičiam si ich. Ale táto zdieľaná ekonomika má druhý významný faktor. Podľa analýz zníži produkčnú potrebu na planete asi o 1/3. Tí ľudia nebudú potrební. K tomu pristupuje ďalší fantasticky zaujímavý fenomén, zvaný personalizovaná spoločnosť. Začnem zdravotníctvom. Dnes sa všeobecne vie, že lieky sú konštruované na tzv. Štatisticky priemerný organizmus. Keďže väčšina z nás má iné DNA, väčšina liekov nefunguje. Z liekov, ktoré zoberiete, zabera 20%, ostatné sú zbytočné. Predstavte si, že by ste prišli k lekárovi
kde podľa skenu vášho DNA je schopný identifikovať vaše organické zvláštnosti, vyberie špeciálne nanotechnologicky upravený liek len pre vaše DNA, potrebujete len 20% liekov, v nemocnici ste tretinu času, není treba obrovských lôžkových kapacít, vy nestrácate práce neschopnosťou, systém výrazne zníži náklady a zvýši kvalitu voči klientovi. Ale to isté môžete urobiť napríklad v systéme direct kurzov pri vzdelávaní. Dnes jeden rok na Harvarde stojí $38,000. Ale vy môžete použiť systém prednášky na nete, konzultácií na nete, knižnice na nete, vy prídete len na skúšku, nepotrebujete internáty, obrovské prevádzkové budovy a dnes z tých $38,000 môžete vyštudovať za $3,100 ten Harvard. To znamená, začína ako keby úplná vlna demokratizácie prístupu k možnostiam. Samozrejme, musíte mať počítač a musíte mať prístup na net. Ale zároveň s tým súvisí aj druhá vec. Dnes zásadná deľba. Som ochotný súhlasiť so všetkými informáciami o sebe za daňou, že mám prístup k tomu, čo popisujem, alebo si chcem ustrážiť súkromie a nechcem poskytnúť tieto informácie. A to sa stáva jednou z civilizačných volieb a otázok, ktoré budeme musieť rozhodnúť do budúcna. Samozrejme, politicky sa to premietne do toho, že niekto povie, budú voľby cez internet, druhý povie, na čo by boli voľby, aj tak voľby znamená voľme volov, a v tomto prípade je to úplne zbytočné, ale stále sme v situácii, v ktorej tieto technologické prelomy môžu radikálne zmeniť štruktúru spoločnosti. A teraz sa dostávam do oblasti, ku ktorej sa väčšinou stretávam pri diskuziách s kolegami, ale to je jedno, či Spojených štátov, Európy a tak ďalej. Čo je hlavný problém budúcnosti? Peniaze? No, viete, ako to je. Ako kde, ako kedy, ako u koho. Niečo iného? Čo by to mohlo byť? No a dnes väčšina tých, ktorí myslia dopredu, si uvažujú, že najväčší problém je to, že nebude treba ľudí. To znamená, ak vy ste technologicky schopní vytesniť polovičku, 2/3 ľudí z produkčného procesu, z procesu služieb a tak ďalej, čo s tými ľuďmi, ktorých nebude treba? Zvolíme švajčiarsky spôsob, kde referendum navrhlo, aby každý dostal 320 € bez hľadu na to, či robí alebo nerobí. Lebo toto nevyriešite skracovaním pracovného času, delením pracovných miest ani inými tradičnými nástrojmi. Samozrejme logicky. Mestá sú špinavé, príroda je zanezrádená, potrebovali by sme ľudí na opatrovanie starších ľudí a tak ďalej. Teoreticky vzaté v spoločnosti by práce bolo dosť. Ale za podmienky, že nastane prerozdelenie bohatstva. Ak prerozdelenie nenastane a zostane to u úzkej elity 3-5%, tí ostatní nemajú peniaze. Každý dôchodca by si nepochybne rád volkal v návštevách kultúrnych zariadení, návštevách kúpeľov, relaxačných centier a tak ďalej. Musí drobnú podmienku splniť. Musí na to mať. Druhá vec je, že táto nadmerná polarizácia už dávno postavila naozaj, a to povedala pravdu pani docentka Švihlíková, ekonomika už dávno nie je cieľom, je len výlučne nástrojom geopolitického prerozdelenia moci. Dalo by sa tu hovoriť o neviditeľnej vláde. Vláde, ktorá potrebuje tie informácie, ktoré som uviedol a ktorá podľa týchto informácií môže navodiť klímu v spoločnosti. Ale znova sme u zásadnej otázky. Sú členovia spoločnosti ochotní poskytnúť tieto informácie? Sú ochotní prijať prácu v tom kontrakte s nulovou hodinovou výmerou? Sú ochotní vstúpiť znova do Dickensovho kapitalizmu 19. storočia? Alebo sú rozhodnutí sa postaviť k tomuto? Uvedomiť si technologické možnosti a ten net, ktorý dáva informácie o vás, môže byť nástrojom spojenia síl a odporu ľudí? A potom sa nedivme nad dvoma zajímavými otázkami. Prečo tisíce mladých odchádzajú bojovať za islamský štát? Sú to ľudia, ktorí zblbli, ktorí proste naraz majú nedôveru k civilizácii a k niečomu inému? Alebo sú to ľudia, ktorí sú znechutení lžou a klamstvom, ktoré vládne v dnešnej tzv. Západnej civilizácii? Druhý problém. Prečo všetci hovoria o ekonomii, ale nikdy nespájajú ekonómiu s fenoménom civilizačného modelu? V Číne vždy rozhoduje skupina kolektív, nie jednotlivec.
V juhoamerických kultúrach vždy rozhodujú pozostatky a reziduá, ktoré tam boli po kultúrach, ako boli Inkovia, Májovia, Aztekovia a tak ďalej. Euroatlantická civilizácia funguje zase ináč. No a keď sa pýtate na dohodu TTIP, tak jedna malá odbočka. Ja keď som rečnil pred 2 týždňami a boli tam aj hlavní európski vyjednávači a boli tam aj americkí vyjednávači, som povedal 2 zásadné veci môjho pohľadu. Poprvé, Američania predsa získajú len to, čo im my dáme. Nie to, čo dostanú Božím darom, alebo ináč. Sú teda európski vyjednávači na výške, aby hájili európske zájmy, alebo im trčia z análneho otvoru len topánky. Druhá otázka. Nemá byť práve TTIP výzvou pre Európu, aby konečne urobila reformy, ktoré urobiť musí a ktorým sa vyhnúť nie je možné? Predstavte si jednu vec. Európska únia zvolila stratégiu konkurencie Číňanom znižovaním nákladov na ľudský faktor. Ono to tak krásne vyzerá. Ale uvedomme si, že znižovanie nákladov na ľudský faktor znamená znižovanie miest, znižovanie odvodov, znižovanie platieb. Máte krásny signál predsedov nemeckých priemyselných zväzov, ktorí povedali, my radi prispejeme na udržanie sociálneho mieru v Nemecku, ale sú len 2 možnosti. Buď znížime mzdy, alebo znížime odvody do poistných systémov. Ale my by sme radšej znížili tie odvody, pretože my zachováme našim pracujúcim pôvodné mzdy, tie nemecké. A nikto z tých pracujúcich, ktorým znížia odvody, nebude potom chorý, nebude penzista, nebude žiadať o dôchodok a ostatné veci. To znamená, prepáčte, jedna zo zásadných výhrad voči dnešným ekonómom je v tom, že my sme ekonómiu sekvenizovali. To znamená, rozdelili sme ju na malinké úsečiky, ktoré hodnotíme a ukazujeme verejnosti zvlášť. Neukazujeme im to, čo to spraví, že ak vy máte vaše malé mzdy, budete mať malý dôchodok, nebudete mať na priplácanie na zdravotné poistenie a zdravotné úkony, budete kratšie žiť, vaše deti budú prenášať chudobu ďalej a my sme odpísali nie vlastnú budúcnosť, aj budúcnosť svojich detí. Druhý paradox, ktorý je, že všetci sa dívajú na ekonómiu ako kontinuálny proces. Máme tu nejaký nárast, potom nejaký pokles, mzdy nám rastú, produktivita nám klesá a tak ďalej. A čo keď jeden taký nemenovaný bradatý filozof a ekonóm mal naozaj pravdu v tom, že kvantita sa kumuluje, až sa radikálnym zlomom zmení na kvalitu. A v takomto prípade dozrievanie vnútorných rozporov vedie ku kvalitatívnej zmene. Či ju nazvete revolúcia, vojna, konflikt, radikálny proces, to je jedno. A skúste si predstaviť, že sa na celý svet okolo nás pozeráte nie ako na kontinuálny proces pomalých časových radov, ale na sériu zlomov, skokov a radikálnych zmien doslova pulzačným spôsobom. A paradoxné je, že keď začnete rozvíjať túto pulzačnú ekonomiku, naraz ste schopní vysvetliť aj tie veci, ktoré ani mainstream, ani iní nedokážu vysvetliť. A teraz výzva pre nás. Aj Česká republika, aj Slovensko budú predsedníckymi krajinami Európskej únie. Chceme byť papagájmi, ktorí budú za svojho predsedníctva hrdé zamestnávať ďalších 900 úradníkov po tú dobu predsedníctva a budú opakovať všeobecné dristy, ktoré odznievajú pri úvahách o budúcnosti EÚ. Alebo prídeme a navrhneme 2 zásadné zlomové body. Prečo vadia spoločenské vedy? Ich hlavnou povinnosťou je načetnúť obraz budúcej spoločnosti so všetkými plusmi a mínusmi, aby tí ľudia boli informovaní a mohli sa informovane rozhodnúť o budúcnosti. Úlohou ekonómie je reagovať na tie kvalitatívne zmeny, ku ktorým dochádza a navrhnúť nový ekonomický systém. Prečo by tieto 2 krajiny, majúc obrovský foršus, pretože poznali plánované hospodárstvo a poznajú aj dôsledky trhového mechanizmu, neboli oprávnené navrhnúť alternatívny model spoločnosti a ďalšieho smerovania Európskej únie. A v takomto prípade poviem otvorene jedno. Máme na to informácie, máme na to intelektuálny potenciál a
A jedinú vec, ktorú nemáme, je odvaha sa postaviť tej záplave blbosti, ktorá sa valí z médií a z oficiálneho mainstreamu. Poviem pár kritických poznámok, ak ešte mám čas. Prvá. Piketty je vyzdvihnutý do nebies. Čítal som Pikettyho, aj keď sa priznám, je to práca pomaly horšia ako v bani pri tom rozsahu knihy. Ale čo je zaujímavé, analýza je excelentná, ale načetávanie ďalších smerov je veľmi, veľmi chaotické. Druhý paradox. Všeobecne je zrejmé, že tradičné nástroje nezaberajú. Položte si malú ekonomickú otázku. Navalíte ako šéf ECBčky bilióny eur do ekonomiky a ekonomika nezaberá. Prečo? Riešite to tým, že navalíte ďalšie bilióny. Znova nezaberá. Žiadny rast, žiadna zamestnanosť. Nič. Prečo sa neurobí analýza, že to nezaberá? Lebo keby ste urobili, tak uvidíte tento zaujímavý obraz. A teraz sa vrátim k TTIP. Čo je zdrojom amerického oživenia? Ťažba bridlicového plynu znamená, že sme náklady a ceny plynu pre domácnosti a obyvateľa a podniky znížili o 40%. Zníženie výdavkov na energie odblokovalo obrovský blok vnútornej spotreby v Spojených štátoch. Urýchlenie insolvenčného konania pri jednotlivcoch znamenalo, že kým v Európe priemerná doba likvidácie a problémov dlžníka je 3,5 roka, v Spojených štátoch je to 5 mesiacov. Predstavte si, že váš príjem sa zvýši len tým, že platíte menej za energie. Predstavte si, že váš výrobok je lacnejší o to, že ceny energií klesnú o 40%. Máte obrovský nárast konkurencieschopnosti, ale Čína zatvára vlastný trh, lebo potrebuje spotrebovať vlastné výrobky, zamestnať vlastných ľudí. Inde sú chudobní a nechcú. Kam pôjdete? Na ktorý trh? Na európsky. Lebo aj keď stagnuje, je stále najbohatším trhom na planéte. Ale sú tu colné bariéry, ochranárske opatrenia. Tak navrhnete TTIP. Čistá náhoda. Uvidíte, že svet je plný náhod. A ja som tu náhodu. Ak by sa toto Obamovi nepodarilo, nezamestnanosť zostáva v Spojených štátoch vysoká, ekonomika nefunguje a prezidentské voľby o rok a pol budú mať jasného výhercu. Ak sa podarí TTIP, super. Ale ja ako starý kverulent poviem, TTIP navrhuje zvýšenie európskeho HDP o 0,5%. Ale keby Európa harmonizovala 28 daňových systémov, ktoré sú v európskych krajinách, tak nárast európskeho HDP je 4,5%. Keby harmonizovala technické štandardy, nárast HDP je 1,5 až 2%. Keby harmonizovala pracovné zákonitosti, ďalších 2,5%. Takže potrebujete TTIP? Druhý problém, ktorý tu je ešte závažnejší. Profesor Stiglitz svojho času upozornil na to, že to, čomu sa hovorí haircut, teda zostrihanie dlhov voči veriteľom, už nebude možné po rozhodnutí amerického federálneho súdu. Prvá na to doplatila Argentína. Viete, že keď je krajina v insolvencii, tak máte takýto krok. Časť veriteľov odpustí dlhy voči krajine a takto očistená krajina nastupuje ďalej. Ostatní s tým musia súhlasiť. A to je presne prípad Argentíny, kde časť veriteľov súhlasila s výrazným znížením dlhov voči Argentíne a dnes sa ozvali súpie fondy, ktoré dosiahli, že Najvyšší federálny súd Spojených štátov rozhodol, že všetci veriteľia musia byť odškodnení rovnako. A to je ten problém, že dlh 3,2 miliardy sa transformoval na 23 miliárd. Po tomto rozhodnutí už žiadne ďalšie Grécko a Cyprus nemôže môcť byť, pretože ktorýkoľvek z veriteľov sa môže ohlásiť a súdnou cestou to riešiť. A paradoxne k tomu použije legislatívu, ktorá bude zakotvená cez smernice TTIP. To je to hlavné riziko, ktoré hrozí z tejto smernice. Druhý problém, alebo druhé zamyslenie. Ak technológie takto radikálnym spôsobom menia spoločnosť, nemožno ich naozaj použiť v prospech ľudí?
Pretože technológie neustále zvyšujú produktivitu, ale mzdy vám nezvyšujú, mzdy stagnujú. Kam ide rozdiel? No a potom máte druhú štatistiku OECD, ktorá povie, že v daňových rajoch je 75 biliónov dolárov úspor. Asi to boli tí poctivci a tí střádalové, ktorí tam odviedli tie peniaze do tých daňových rajov. Ale z tých daňových rajov tie peniaze odplávali zase niekde inde, kúpili sa za to média, politici, represívne orgány a tak ďalej. A vrátim sa kruhom späť a poviem, prečo vyťahli šedú a čiernu ekonomiku teraz? Práve teraz. Pretože tradičné nástroje nezabrali, ždímať ľudí už ďalej nie je možné, pretože prevažná väčšina populácie žije od výplaty k výplate. Musím vytvoriť zdanie, že škatule, hejbejte sa, takže priznám, že v tých šedých a čiernych ekonomikách je Mailand, že kým oficiálne ekonomiky stagnujú, tak šedá rastie ročne o 10%, čierna o 20%. To sú oficiálne údaje, to je presne prípad za Nemecko. No a ináč pred verejnosťou to vynikajúco vyzerá. A posledné zamyslenie. Poviete si, počuli sme tu o transnacionáloch. Nikto na nich nemôže. Sú to giganti. Také Tesco zarobí vo Veľkej Británii čistý zisk 3,6 miliardy libier a zaplatí 1 000 000 libier na daní. Úplne krása. No, ale všimnite si to. 3 smernice, ktoré boli prijaté. Prvá. Smernica proti praniu peňazí v špinavých rajoch. Super. Druhá. Smernica proti tradičnému účtovaniu zvanému transfer pricing. To znamená, ak transnacionálna firma má pobočky, účtovanie medzi pobočkami funguje tak, ako keby to boli samostatné subjekty, ktoré sa nedohodli. Oni sa dohodli a perfektným spôsobom ušetria. Tretia. Konečne sa vlády rozhodli bojovať proti tomu, čo sa volá tekutá firma. Vám to asi nič nepripadá, ale ten pojem tekutá firma znamená nasledovné. Zisk priznám v daňovom raji. Náklady priznám tam, kde sú odpočítateľnou položkou daňového základu. Dividendy priznám tam, kde je nulové zdanenie dividend. Investujem v krajine, kde mi dajú investičné stimuly. A ak ešte náhodou mám vôbec nejaké náklady, tak domicil firmy presuniem nie do daňových rajov, ale na lode v neutrálnych vodách. Pretože keď zoberete také firmy softverové, ktoré sú špičkami vo svete, všetky ich technické zariadenia sú umiestnené na lodiach v neutrálnych vodách. Čistou náhodou. Samozrejme, mohli by sme diskutovať o írskych dvojičkách, dánskom sendviči a podobne, čo sú technologické spôsoby, ako ušetriť na daniach. A to, že vlády dnes útočia na firmy, ktoré ulievajú peniaze, znamená, že dorazili na koniec možností. Cynik hovorí z dávno známu vetu, politik začne prijímať rozumné opatrenia po vyčerpaní ostatných. Zrejme nastal ten moment. Takže skončíme na moju konštitúciu paradoxne optimisticky. Závisí to na nás, na každom z nás. Je pravda, že to Tesco, že ten Carrefour, že ten Siemens, že ten Volkswagen sú giganti. Je pravda, že majú zaplatených lobistov. Viete, aký je rozdiel medzi lobistom a korupčníkom? Lobista má kvalifikačný certifikát. Ale stále je to zvratný proces, tým nemyslím zvratky. Ale v tomto slova zmysle naozaj tá civilizácia vnútorne vypestovala zárodky toho, čo by ju mohlo transformovať na iné. A ak to dokážeme urobiť, tak sa vás pýtam a vidím v tomto sále obrovskú potešiteľnú vec. Starý, stredný vek, mladý, teda celý prierez českej spoločnosti. Pýtam sa, nedokážeme to? Hovorím, dokážeme, ale chce to jediné. Spojiť sa. Nič iného. Ďakujem za pozornosť.